Považské osvetové stredisko a okresná organizácia Jednoty dôchodcov Slovenska pripravili výstavu výrobkov a ručných prác seniorov z Považskej Bystrice a okolia. Pod názvom Tvorivý svet seniorov sa ukrývajú originálne výrobky, ktoré členovia klubov vytvorili. Nie je prvýkrát. My už niekoľko rokov Milou pre mojich starkých štartujeme Mesiac úcty k starším a hneď po míli druhá akcia, ktorá býva, je práve tento Tvorivý svet seniorov. A by som využila túto príležitosť na poďakovanie pani riaditeľke a jej kolegyniam z Považského svetového strediska. Máme viacej aktivít spoločných, ale táto je v rámci Mesiaca úcty k starším už takou našou tradičnou práve z tej tvorivosti seniorov. Výrobky seniori vytvorili doma, ale aj počas klubovej činnosti. Celé je to o tom, aby seniori ukázali, že staroba nie je choroba, ale dá sa aktívne žiť aj v tom vyššom veku, že majú zlaté ruky, napriek artritíde a rôznym ochoreniam vedia vytvoriť stále nádherné veci. Na výstave môžu návštevníci obdivovať množstvo výrobkov z rôznych materiálov. Sú tu obrazy, sú tu ručné práce, sú tu dekorácie, ktoré si vyrábajú seniori z plodov záhradky, z odpadového materiálu. Skrátka, fantázii sa medze nekladú a naozaj sú teda nielen ženy, ale aj muži v našich radoch veľmi šikovní. Seniori v našom meste sa stretávajú vo viacerých kluboch. Spolu trávia voľný čas aktívne. V Považskej Bystrici existujú 3 základné organizácie, 2 také veľké, 01 a 03, tie majú cez 300 členov. Jedna základná organizácia funguje na Rozkvete a ešte máme na Lanskej klub kresťanských seniorov. Tá socializácia je dôležitá v každom veku a ja teda s obľúbou hovorím, že čím viacej seniorov na aktivitách, tým menej v čakárniach u lekárov. Výstavu Tvorivý svet seniorov si môžete v priestoroch Považského osvetového strediska pozrieť do 25. októbra.